Chcel by som taký malý odkaz to tému prezidentovi Kiskovi, co je prezident tej krajiny. Ešte šťastie, že dnes si prezident Slovenskej republiky, bo by mi jeblo normálne. Słuchaj, ty si tak isto východňan, tak ti to rečujem po východňarsky, aby si dobre tomu rozumel. Ty už by si mal prestať trepať 2 na 3 v tom televizore i do tých novínok. Znaš, bo ty len štveš ľudí do vojny. A vojna nie je dobrá. Znaš, jak to Andrišku, ty našo Kisko. Znaš, z Rusma nikto ešte nikdaj nevyhral. K Rusom še naše vojska vždycky, ale vždycky pripojili. Či to bolo v prvej svetovej vojne, či to bolo v druhej svetovej vojne. Naši dezertovali a išli bojovať za Rusov do perších liniách. Radšej riskovali svoje životy v perších liniách, jak by mali bojovať proti ním. No však ono, konec koncov, straviť v zajateckom tabári na Sibíre, to nie je sranda. Radšej nech sme v zajateckom tábori na Floride. Takže poviem. Andriš, ty už netreb. Ty už vycáhni tú svoju hlavu do tej ríci čiernej. Ne, že by som bol racista. Nie som racista. Len konec koncom má ten Obama černú riť. Tú svoju hlavu stavať vycáhni a netára od aké propaganze. Tam sú mnoho dôkazov, ktoré Rusi dajú na internet, dajú do televízie, dajú všade. Lebo v dnešnej dobe, keď je internet, že nedá obmedziť pravda. Že nedá obmedziť pravda. Proste to tak je, Andriš. To še neutají. Na rozdiel od toho Washingtonu, co síce rečuje, že má dokazy, ale ešte ich nikto nevidel. Možno ani to z Bieleho doma. A že Anderku náš še uvedom konečne a buď normálny. Kúkaj, jedine, co ty schvaľujem, že chceš vyzbrojiť Slovenskú republiku. To je od tebe bar šumné. Aj keď budeš vyzbrojiť nie zo svojich, zaše, jak každý politik, nie zo svojich. Z našich daňov, co my placíme. Bo keď sebe kúpim jeden rožok na Slovensku, tak už som zaplatil DPH, co ide do štátnej pokladne. A jedno, kde žijem, kde placím dane, kde pracujem. Proste, to sú peniazy, ktoré keď zmijem na Slovensku, už z nich je podiel pre náš štátny rozpočet. Ale schvaľujem si to, lebo konec koncov, keď nás vyzbrojíš, my známe, proti komu máme pozdvihnúť zbrane v prípade konfliktu. A ver mi, Andriš, proti Rusom to nebude. Keď nás vyzbrojíš, proti Rusom to 100% nebude. Bo v každej jednej jednotke sa objaví taký chlop, jak ja. Ja za svoju pravdu som ochotný sa postaviť do peršej linie. A ty? Pôjdeš ty do peršej linie? Jak vrchný veliteľ slovenských ozbrojených sil? Pôjdeš ty riskovať do peršej linie svoj život? Alebo tam posleš len nás zase východňárov a budeš riskovať naše životy? Budeš riskovať naše rodiny, že dostanú bez chlopov. Budeš riskovať našu budúcnosť, našich decoch. Náš, ľudia rečujú, že si dobrý anděl. Ja rečujem, že si taký padlý anděl. Padlý anděl, Andrišku. Ešte je čas a môžeš aj ty porozmýšľať trošku. Možno, ja znám, že sebe vylial to ten kýbel vody s ľadom na hlavu. Možno si to trošku primarzol mozog. Možno to ten tvoj životný styl ty to tak urobil. Že máš také problémy psychologické. Či rečoval pred voľbami, ja som nezávislý kandidát. Ja chcem uznať Kosovo, lebo ľudia majú právo na slobodu, na vlastný štát. Tak prečo nechceš, aby vlastný štát mal aj Luhansko a Donecko? Prečo iný meter na druhý? Či pre nich neplatí demokracia? Pre nich neplatí sloboda. Andriš, takže uvedom, prosím te, nechce jedného dňa nemusíme súdiť
za ako vojnového zločince. Bo ty si náš východňar. Preto s tebou a ja súcitím. Už si mi musel veľmi dožať, že by som toto video natočil. A vy ľudia, pre vás odkazujem, že už by ste mali po tých 25 rokov porozmýšľať, co to za bandu volíte za svojich predstaviteľov. Od tých modrých, ružových, oranžových a neznám jakých, až po tých nezávislých, čo sú celkom už vyzerajú jak závislí. Mali by sme ešte tak trošku uvedomiť aj my. Tá vás pozdravujem, majte všetci dobre, alebo aspoň tak jak chcete. A ty, Andriš, ty si náš, tá dúfam, že budeš mať aj to kus sedľackého rozumu. Dovidenia.